Prav si reč. Nevieš, že budete plakať. Juri, hlavne si zober veci z auta tamtého. Aby sme nešli ešte do Trnavy po tvoje tašky. Toto, čo som ti dal, tak nemáš tam nič vlastne? Tam nemáš nič, Peťo? Čo? Tiež sedel. Nemám nič tam. To nič, na serus. Pozdrav doma, že ak prídem, vyboskám. Alebo vieš čo, môžeme spraviť tak, že keď Brucha z náhodou bude mať na východe služobku, to nezabehne. A potom, hej, však to už nie je ďaleko. Po diaľnici. A ženu, keď dostávajú. Zakváš do budúceho roku. To bolo čo slavovať. Už prídeš jak ženatý? Prídeš jak ženatý na budúci rok? Ženatý nie. No nie. Prídeme ti zablahoželať, keď sa budeš ženiť. To povedala, že sa bude vydávať až na 30. Ale my prídeme. Juri tam bude prvý. Nech dokončí. On bude uspravedlňovateľ. Słuchaj, keď sa zamestná, to nebudeš tak skandovať. Alebo aspoň toto, čo si chcel urobiť. Nech sa pekne, dobrú cestu a zase za rok, keď sa skôr nestretneme. Nech ti ide stavba. Nech ti stojí stavba. Hovorili, že niekde na východe. To nebude ďaleký východ. Na Širavej, čo máme takú chatu nájdeme, ne? Alebo na Výlu, alebo... Malá Trňa, taká. Alebo... Tam to poznám. Cyklotrasu. Neviem, či tam budeme môcť tak spievať. Bicykle zoženieme. A zase, po Maďarsku. Bolo to počuť aj na kamere. Nezamrel displej. Si bol chvíľu počkať, kým prestane natáčať. Aspoň Víš, vie, tak čo to je.